Toto je oprava starej špinavej hrdzovej mince. Minule sme pozerali na bankovku, teraz sa pozrieme na opravu mince. Akže tá minca musí byť niekde v potoku alebo ani neviem kde. Dáva tam vlastne nejaký ten čistiaci prípravok a teraz takto vlastne čuchá. OK, už aj teraz to vyzerá dosť dobre. Tá minca je teraz... No má takú hrdzovú farbu. Aha, takže ona bude zlatá. Teraz tam nanáša, vyzerá to ako arašidové maslo. Teraz to vlastne čuchá. Takže tá minca nebude zlatá, ale taká nejaká strieborná, alebo ani neviem ako to je farba. Presne tak, bude strieborná. Teraz tam ešte naniesie niečo modré. To bude asi taký akože krém na nejaké vyleštenie alebo také niečo. Tak tá minca vyzerá čisto ako nová, hej. Ani by som proste nepovedal, že bola niekde zahrabaná určite niekde v zemi alebo kto vie kde proste bola. Teraz to ešte vyutiera, no a ukáž. To už je hotovo, že? Či nie? Wow, normálne tá minca je taká lesklá. Pozrite na to. Nebolo tam porovnanie z druhej strany, ale zdalo sa mi, že to bolo umývané len z tej jednej strany.